Tak vážení priatelia, máme dneska 29. júna a opäť sa tu stretávame. Tentokrát iba my dvaja. Je to tak, bez Galga. Galgo z vážnych dôvodov nemohol prísť, takže tak ako sme začali na Devine pred 5 rokmi, tak naša posledná 18. etapa sa začína tuto pri penzióne, kde sme naposledy skončili. Povieme vám naše pocity. Včera sme mali veľké sústredenie v Bardiove. Ako sa cítiš dneska? Po tom Ruinartovi a dobrom dinku a whisky sa cítim patrične k tomu. Teším sa, počasie máme dobré, sme plní odhodlania dojsť až do údolia smrti. To je zajtra a až na Duklu, teda držte nám palce. Takže priatelia, začíname 18. posledná etapa, veľmi sa na to tešíme. A proste prekonáme všetky prekažky ako posledných 5 rokov, takže zatiaľ ahoj a budeme vás postupne informovať. Takže čau. Čaute. Hledali mě v údolích za 1 200 000. Hledali mě na polích i po hospodách ve městě. Dobrý deň. Ahoj, dobrý deň. Čau, deti. Ahoj. Hledali mě u dvou Dobrý deň. a já musel jít proti proudu dál, dobré uhájit, aniž bych to vzdal. Môžem vám povedať, títo cigáni žijú tu pekne, majú pomerne čisto, pekne a všetky deti nás krásne zdravili. Dobrý deň. A my, že dobrý deň. Takže dobrý deň. Hledali mě u dálnic Tak, priatelia, opäť nás vidíte na ceste, za cizí lebo ideme proti prúdu, ale ako býva zvykom na prvej etape vždy, sme vyrazili túto na slepú uličku, tak sa vraciame, sme šťastní, že namiesto 18 km budeme mať dneska možno 20 alebo aj 24, ešte nevieme. Tak sa vám tuto s kamarádom Rudkom ozveme. nedoslýchavý a slepý. Sme kúkali na tie borovice, že aké krásne borovice lesné. A my sme si nevšimli túto obrovskú, ale skutočne obrovskú šipku doprava. Asi sme boli slepí, takže nekúkajte po borovicách, kúkajte po stromoch, kde sú šipky. Takže našli sme sa, Rudy. Konečne sme späť zase. Takže prečo by sme si neprešli vác, keď môžeme. Ale táto šipka je fakt tak veľká, že iba slepý by ju nevidel, alebo my dvaja. Ale teraz tie borovice sú fakt nádherné. Borovica lesná. Mne sa páči tá oranžová kôra a je veľmi nenáročná. Takže som si práve do záhrady vysadil 3. Čo? Pinus forestus? Myslím, že sa pletie, ale krásne, krásne. Priatelia, kto má rád prírodu, neváhajte. A henta je tam nádherná. Neváhajte a poďte. Ukážeme vám cestu. Za pecí nemáš slunce nad hlavou. Zašněruj svojí botu tou hlavou. Za pecí nemáš slunce nad hlavou. Vítr ti dálkou zavojí. Dálka tě v očích zabolí. Já v kapse jenom šátek mám. Naposled údolí samá. Dneska sa nám s tými tajnými značkami roztrlo v rece. Išli sme hen tam hore a pozrite sa, kde je. Za obzor zmizím se svou Takže kytarou. nezabudnite tuto. Nasadím svoj úzy houpavou. Za obzor
zmizím se svou kytarou. Tak, tuto sa blížime k dedinke Andrejová. A sme takí velice spokojní. Dokonca sú tu aj značky. Pozrite sa, tu niekto normálne zatol kol a značka jak vyšitá. Takže Andrejová. Áno, bratři v triku opäť na cestách. Hej, poďte s nami niekedy. Oplatí sa. Kam ty druhý dojít nemohou. Vítr mi dálkou zavoní. Dálka mě v očích zavolí. My sa tu špláme do kopca. Neviem, aké je to prevýšenie, ale strmé je to jak hovado. Uvidíme niekde pri ceduli, že koľko to bude. A podľa 300 metrov to bude. Cestou pod nohami stráca sa nám zem. Stratili sa Počujete to? a celé mesto zostal iba chodník smerom sem. Ticho lesa a dých a kroky. V ňom porátaš niekto kruhy. Ponáhej sa, čo ak skúsi niekto druhý naše tiché miesto nájsť. Bude pokosená tráva, málo kto takej odoláva. Viem, čo sa práve mnohým stáva. Poď, radšej nechajme ju rásť. Tak vážení, tuto v tráve Poplecia sa boríme k obci Kurímka. Máme za sebou, koľko máme za sebou, kamarát? 15,5 kilometra v kuse. Vyzeráme podľa toho, aj sa cítime. Ideme 4 hodiny a 12 minút. Tak ste to počuli, 4 hodiny 12 minút. No a snad si tuto v Kurímke aj sadneme na chvíľku. Už by sme si to zaslúžili. Priatelia, na toto som čakal, na tento prístrešok. Kde si spravíme prvú prestávku, mám pre vás dve správy. Prvá je rekord. 16,5 kilometra, 4 hodiny 25 minút bez prestávky. To je rekord. Podávame rekordy na posledné 18. etape, ale teraz, priatelia, vypijeme si pivečko. Kto má vedieť, či chodíme sem? Nie je to kraj sveta, kam nás nesú nohy, však pre nás tam kvitnú vlohy. A že máme pre prírodu zvláštne vlohy, ľahko je to miesto nájsť. Predstavte si, že tu máte aj USB na nabíjanie, lebo je tu nový solár, takže tamto tu tým turistom veľmi dobre postavili. Je tu ticho. Pozrieme sa sem ešte hore. Jak to tu vypadá? No. Myslím, že by sa tu vyspalo klidne 10 ľudí, keď majú karimatky, spácaky. No a my sme si tu konečne dali pivečko. A sme strašne šťastní. To neviem, či pred tými bocianmi tu machruje, alebo pred tým tento stríčko, ale takto v prístrežku si tu hodujeme. Dneska je Petra Pavla. Ideme volať Petrom a Pavla. Áno, na Petrova, na Pavla dneska. A po celkom vydatnej pauze, asi 1 hodina 45 minút, odchádzame do malebnej dedinky Kurímka. Šlapu dál Asi sa tu kúri. cestou dlouhou. Pôjdeme hento okolo
kopca, ktorý sa volá Makovica. A na druhej strane toho kopca by sme mali spať. Takže dovidenia v obci Kulínka. Ináč je to veľmi tiché. Toto auto je asi prvé za dlhú dobu, že tu prechádza. Cestou dlouhou šlap hudá, cestou zlou, šlap hudá, cestou dlouhou šlap hudá, cestou. Tak sa pomaly škriabeme na Makovicu. Prešli sme celý tento chrbát dneska, čo vidíte tu. A keď ešte možno hodinku a pol, dve, snad nezmokneme, tak by sme mali byť tu alebo v nejakom prístrežku. Šlap hudá, cestou dlouhou. Takto vyzerá zátišie Slovenské hory. Šlap hudá, cestou dlouhou, šlap hudá, cestou zlou. Tam jak skála je nad vodou studenou, do mechu kosti složím pod širou oblohou, sám volnej jako pták, na nebi hvězdy kvetou. Áno, aj takto vyzerajú zarúbané cesty našej značke. Rudko, jak si na tom? Šlap hudá, cestou zlou, šlap hudá, cestou dlouhou, šlap hudá. Akože, byl by som. A niečo troška máme, tak uvidíme. O chvíľku by sme už si mohli sadnúť. 3,5 kilometra máme od poslednej zastávky. Tak sa blížime asi konec dneskejšej etapy. Makovica 612, priatelia. A zajtra by sme pokračovali sem na ostrovoch, čo sú odtiaľ to ešte 2 hodiny. Ale svídik 2,40, takže pohoda vánek. No a zatiaľ to vypadá, že by sme hentam niekde v tých prístržkoch zložili hlavu a spravili si pohodu. Cestou zlou šel bych dál. Stan nemáme, ale za to máme karimatku a spacák. To znamená, dá sa spať tuto na stole alebo pod stolom. No vieš čo, prezrieme to tu celé a uvidíme. Padá rosa do trávy a než měsíc Tak vážení priatelia, 7:30 za 6 minút. My sa nakoniec rozhodli predsa len, že zostaneme tu. Takže sme si tu spravili táborisko, takže dneska si budeme zapalovať cigarety třískou. Na lámu klestí na oheň a škrtnu si rukou zas. Toto je jedno miesto, kde bude spať. Ja som sa uložil tam, tuto dole. Nalezených král. Nový zlepšovák sušička medzi dvomi stromami. Opäť som zavesil boty na klinec, ale zajtra ich odvesím. Takže toto sa mi tu pekne usuší medzi dvoma palicami. A teraz si tu zapáliť konečne cigaretu třískou. Priatelia, Najdu léta minulá ve starém azylu. ja si zase sadnem, popijame si vínečko červené. Hráme si sem tam na gitárke. Príde ďalšia etapa gitarových piesní a tak sa tu rozprávame o živote. Sme tu sami. V tejto Floriánke. Je tu úžasné ticho a je nám tu veľmi dobre. Ale opýtam sa tu do môjho spolupodnika Doela, s ktorým sme začali pred 5 rokmi. Plánovali sme 7 rokov. To sme si hovorili 700 km. Tak keď dáme 100 km za jednu sezónu, bude dobre.
A my sme to dali za 5. Teda ešte nedali, ale asi to dáme za 5, keď nás medveď nezožere dneska v noci. My sme mali 7-ročnicu a skrátili sme to na 5-ročnicu. Lebo sme mali, vieš, 5-ročnicu. A boli sme hladoví po tých kilometroch a po tých zážitkoch, takže sme chceli šlapať a zistili sme, že nám to robí dobre. A ak sa pri tom veľa naučíme, postretali sme doteraz samých super ľudí. To je zaujímavé, že Poznali sme krajinu. úžasných ľudí stretávaš tuto na SMPčke. To je jedna vec, ktorú som sa naučil, že tuto asi blázni nechodia. Alebo blázni pozitívni chodia. Áno, je tak pozitívne. Príjemní ľudia. Dnes sme stretli Mateja, učiteľa, dejepis a Zrajca. zrajca pri Žiline. Rozdal vysvedčenia a vyrazil na SRPčku. Super chalan. Super chalan. To má ešte problémy s členkom, hovoril, ale dáva to. Bol odhodlaný. Držíme mu palce. A s pilem pod stanom. Super chlap. Takže, priatelia, vidíte, máme sa tu dobre. No ešte možno zahrajeme trošku aj pre vás. A potom sa vybereme na kute. Tak. Takže, pohľadom na tento krásny oheň indiánsky. Zatiaľ ale. Kolikrát pomoh mi strach, kolikrát zradil mě sen, našel mě zasvílej den. Kolika hvězd já se ptal, kolikrát vlastně jsem žil, kolikrát nepochopil, že na čas je blízká se a my stále dál táhnem ten dřevěnej prám a komu stýská se dlouho na kraji stál, sedne si ke stolu k nám. Jsem-li sám, jsem tobě blíž, v bystřinách řek a v horách, kde je neskutečně posínám. Obrazy v trávě a říkám, nic netrvá věčně v korunách stromů, v bystřinách řek. Jsi tady s námi, kdo by to řek, kdo by to řek. Pojďme spát a nebudeme kazit tuhle chvíli. Pojďme spát, vždyť hodin už je moc. Před námi je další den, jasný a bílý. Pojďme spát, tak dobrou noc. Pojďme spát a nebudeme kazit tuhle chvíli. Hodiny už bijou na věži. Před námi je další den, jasný a bílý, ať sněží nebo nesněží. Ať sněží nebo nesněží. Dobrou noc. Priatelia, práve sme sa uložili. Je asi, ja neviem, niečo po 12. Jen tam na druhej strane leží dol. Tuto sa mi ešte... Áno, ja som tu. Áno, on je tam. Ja tuto kúkam do týchto... To asi nevidíte. A mňa asi tiež nevidíte. Ale spím dneska na zemi. A dýcham čerstvý vzduch. Takže dobre. My vám prajeme dobrú noc, ozvem sa vám ráno s ďalšou reportážou, takže zatiaľ dobrú noc. Čau. Tak priatelia, poplach je 2:42 a začal nám kapať na karbit. Takže presúvame sa na záložný tábor a zdvíhame kotvy, aby sme nemali mokré všetko do rána. Myslel som, že všetky veci tuto zrušiť a teraz sa presuneme pod prístrešok a dáme vám potom vedieť ráno, že jak to dopadlo. Zatiaľ ahoj.
měl jsem svůj žal. Tak dobré ráno, vážení priatelia, je 8 hodín. Počujem zvuky. Au. A tam to vidím. Vidím ho niekde, áno, hen tam je. Zima. To je kosa, čo? Priatelia, takže takto sme tu nakoniec končili. To je moje kultúrne prostredie nočného presunu na Zemi. A teda dolámaný som parádne. Ideme robiť kávičku, že? Kávička. Tak skúsime. Však zpíval jsem rád, já zpíval jsem rád. Dobré ránko, tak vidíte, už tu niekto trieska do gitary zase. Ať hodí do mě třeba bles, dole občas nějaký vítr přes. Od mnohých přátel svých naraz byl pochován. Já přeplul 100 řek, čas nutil. Dobré ráno, vážení priatelia, máme 9 hodín 25 minút a my zberáme na druhý deň naše posledné 18. etapy proti prúdu. Dneska sa vstúpime do údolia smrti. Figarko, ako si nastavený? Dneska sme nastavení síce ako do života, ale ideme do údolia smrti, ako ste počuli. Tešíme sa na večerné naše zase seansy, lebo to je vždycky výborné vyvrcholenie dňa. No a čaká nás nejakých 18,5 kilometra. Ale civilizácia. A civilizácia, áno, porcelánové toalety, Je. voda pitná a podobné vymoženosti. Vážte si to, čo mi. Priatelia, viete, že sme v noci sa presúvali o 2:30 alebo o 2:30. Před všechen žal, já musím zazdát. Bola zima. Fúkalo mi na hlavu tak, že dúfam, že to prežijem, ale teraz už zostáva len ísť ďalej dopredu za nosom. Ale proti prúdu. Vždycky proti prúdu. Tak zatiaľ ahoj. Čaute. By si vidět do duší stromou. Čo si tak myslia? O světě. Láska. Mají svůj domov. Nevím, to nevěš. Nevědět. No a prišli sme k tejto útulni Čierna hora. A zaslúžime si pauzičku, však to máme. Máme to do Svidníka nedaleko. Pozrieme sa tu na, jak to vypadá. Počkajte. No, keď toto sme pôvodne chceli spať, čo by sa dalo, ale to by som mu chrápal. Je to dosť bordel. To nemám rád. Niekto, kto tu bol, to necháme poriadok. Takže toto by sa malo zlepšiť. A toto ešte úplňa, teda
strešok. Pozrieme. A dáme si 10 minútovú prestávku a ja pôjdem strojom. Sa dalo spať síce, Ale oheň. drevo, aké Ne. vyzerajú, to je fantastické. Dobre, takže dáme 10 minút. Snad prezlomené krídla budia, či aj často Milí priatelia, tam niekde je Dukla. My sme vyšli na rozhľadnú Čierna hora. chcel by si poznať jejich sny záhadné, strážiť si nádej, mať svoj majestát, až tvoje slnko na Dol vybehol až jen tam hore. To už sú výšky pre mňa na lešenárskych trubkách nie sú určené. Takže ideme z tohto miesta, ktoré sa volá Čierna diera, nie, Čierna hora. 667 metrov a myslím, že už pôjdeme len dole. Ale aj zajtra. Áno, ale 600? Dobre, takže priatelia, 1,5 hodina do Svidníka, takže za nejaké 2 hodiny môžeme vidieť naše tváre usmiaté pri pivku, lebo už nemáme vôbec žiadnu vodu. Nula. krídla budia, či aj čas stromov. Zase šlape, ne? Slniečko, vietor, kamarát za mnou. Mám smer Svidník. Nemáme už vodu. Tak tešíme sa na nejakú vodu, alebo možno pivo. Čo ja viem. Ale je to nádherné. Strážiť si nádej, mať svoj majestát, až tvoje slnko na veky zapadne, na mieste stromov z rána Už sa nám približuje. Vysmatý jak lečo. Nazdar. A tuto vidíte, stretávame zase medvedíkové, chumačíkové hovienka. Tu sa nám vlní tráva jak vlny na Jadrane. To je pekné. Už do vlasů časti stříbro vplétá a do tváří vrásek pár už vryl. Amor na nás už nemíří, tak jak dřív dávno už jinde hledá cíl. Když pustím si někdy Peče. To je pekný potôčik a riečka. A hľadáme tieň a nejaké pivko by tu chcel ešte. v peřinách slávy jsem se řál, jindy zas bezcílně bloudil v nočních tmách. Sám sebe se ptám, kdo dá mi sílu, že vždycky jsem zvlád i chvíle zlé. Bude to tím, že při mě stáli všichni mí strážní andělé. Čas do tváří vepsal nám Tu sme sa najedli a boli sme tak hladní, že sme vám zabudli aj priniesť reportáž. Ale zhruba, každý mal 2 hlavné jedlá, 2 piva, 2-3 piva, 2 kávy. A ideme
Odporúčame, zastavte sa. Áno, dobre tu varia, majú denné menu a Majú výbornú Plzeň. výbornú Plzeň. Že ty si jedním z mých strážných andělů. Sám sebe se ptám, kdo dal mi sílu, kdo na chvíle zlé vždy dal mě lék. V kritickou chvíli mávli křídlem všichni mí strážní andělé. Sám sebe se ptám, kdo dal mi sílu, že vždycky jsem zvlád i chvíle zlé. Bude to tím, že při mně stáli všichni mí strážní andělé. Takže už sme skoro hotoví. Teraz po 7,6 km dáme poslednú pauzu. Bouře jde do dálky, v sadech kvítka rve. My jsme vyšli do války, v bouři nyní jsme. Však jednou to skončí kdes, my čtyři a náš pes. Vrátíme se zpět, zatím však je to sen. My čtyři s naším psem jedem stále před. Oblaka jdou nebem, všude voní bez. Vstříc své zemi jedem, my tank a náš pes. Dojedem zajisté, my čtyři tankisté, náš tank a náš pes. My čtyři tankisté, dojedem zajisté, než odkvete bez. Tam jezdí hřbitovní, někdo tam asi spí. Leží tam v trávě, u hlavy kytky má. Nechce už vstát, víckrát nechce už vstát. Kam jen asi šel a s kým se chtěl přivítat. Boty má pokrytý prachem z té cesty zlý. Zelený sukno v zelený trávě tlí. Jakoby spal, leží jakoby spal. A proč nevstane, to jenom osud ví. Je to spáč podivný, mé kroky neslyší. Leží tam v trávě celý se rosolský. Možná chtěl hůl, bílou maršálskou hůl. A teď tam leží, na věky v trávě spí. Někdo asi na něj čeká, dnem a bezesnou nocí. Z okna se dívá, šedin má stále víc.
šedin je víc. A proč nejde dál? A proč nejde dál? To jenom osud ví. V uších mu buben zní, z té vřavy bitevní. Teď už jen leží, nemůže vstát a jít. Ten pochybný spáč nedojde domů víc. Prichádzame na chatu Evička a tu budeme dneska oslavovať a pripravať sa na záverečný finish, ktorý by mal záverečný finish do údolia smrti, cez údolie smrti na okolo. Takže priatelia, ja vypínam stranu a pripravím sa. Potom sa vám ozvem. Na finále. A teď tam leží na věky trávě spí. Priatelia, je pred 7 hodinou. My sme si naliali v tejto krásnej chate Evičky, ktorú musíme doporučiť, pretože pán domáci je úžasný chlap. Čo povieš? No, prečí všetky naše očakávania a teraz nám doniesol chlieb, Vajíčka, lebo my sme nestihli otvorenie obchodu, to už bol zavretý a naša večera mala top. Takže sme... A teraz budeme luxusné večerať. Ale Rudko, že by sme si pripili? No a toto popíš teraz ty. Pripijeme si veľmi dobrým vínom rok 1996. Chateau Latour. Keď už máme tu poslednú... Premier Grand Cru. Počúvaj, my máme posledný večer pred finishom cez údolie. Začínáme byť dojatí. Slzy to ešte budeme mať. Cheers. Hlava, ať hlava nic netuší, že rukama sahám si na duši. Jestli jsem hrdina, anebo dezertér. My básníci, studenti, majoři, kněží i branci, paní Maruška z Míčepu zná nás všechny jménem. Pomněnky kvetou jí na lence, k obědu nosí nám klobásky s křenem. A k večeri pivo a 2 rumy a 4 utopence. Hospodě u mámy, známý či neznámý, před námi, za námi, o to tu nejde. Hospodě u mámy, jak z hory s horami, tak tady člověk s člověkem se sejde. Hospodě u mámy, jak známý, neznámý, před námi, za námi, o to tu nejde. Obrion. Takže máme chvíľu, keď sme sa vrátili na začiatok, ako to tak v živote vždycky chodí. Áno. A túto figarko doniesol a otvoril a teraz nalial a ideš. Vínečko Obrion 2005, máme 2025, takže 30-ročné vínečko. S dobrodou Parker a všetky ostatné. Máme si to vychutnať. Tak ďakujem, že môžem byť účastný tohoto. Zdravíčko. Kde je můj spasitel, který mi řekne, jsi hrdina a ne dezertér. Který mi řekne, jsi hrdina a ne dezertér. Obyčejný pondělí, úpadky, co mě asi nadělí. Úpadky, možná potkám hezkou holku, co upsala srdce folku, a ty třeba bez okolků zaspívám, že mě pravá noha zeme, že má oči
modrý nebe a že vidím sebe někdo dál ulicí pomalu do práce. Obyčejný pondělí. Priatelia, je 8:22. Pomaly sa pripravujeme. Raňajky. Zase jeden na stole. Tá väčšia je tvoja. Slunce sešlo do přízemí. Áno. A prvé dojmy? Bílou Vyspaný, hlavu zlatí. motivovaný a ešte teda nachystáme sa. Tešíme sa. Ozveme sa vám. Takýto je počasie dneska vonku. Takže paráda. Pôjdeme na to a kavička už sa nám tu bude robiť. Pozrite sa všetko. Zbylo pár starých přátel z dávno prošlých let. Čas malíř obličej, obraz z tváří. Čelo je přeorané pole, vrásek směť. Máme skoro 9:45. Nádherné počasie, tuto sme spali. Poslednú noc pred finále celej epopé Proci prúdu 2020 až 2025 a náš vrcholový spolupracovník sa pripravuje záverečné prípravy pred útokom na vrchol. Jako Figarko? Taký veselý aj smutný troška, že to končí. No. Tak veríme, že to dneska dáme a aj sa dobre vrátime domov. 18,7 km. Áno, a že to budeme môcť potom na Vianoce pri peknom filmu. Dobre, takže priatelia, ináč veľmi doporučujeme toto mesto. Pán domáci je úžasný pán, chlap, ktorý nás tu nás postaral, dal nám vajíčka, národňajky, tuto všetko čistolinké, máte tu porcelán, kuchynka vybavená, takže veľmi dobre, sa tu učíme. S touto chatou Evička. No a ja vám, priatelia, tiež prajem pekný deň. Dneska máme 1. júla 2025, takže presne pol roka a je Boží dar. Takže všetkým Boží darom všetko dobré. Priatelia, ideme na to. Máme asi 3/4 na 10. Ja som si dal schválne tričko, ktoré som mal na prvej etape. Na poslednú etapu skúsime to porovnať. Chlap starší o 5 rokov, ale tričko to isté. Rudy, si ready? Ten istý nož a ten istý... Štěká za vraty. Na louce leží mrtví motýly. Padá déšť do S-šálků. Jsme jediní dva, kteří přežili tuhletu dlouhou válku. Míříme na sebe, míříme já a ty. V uších nám ještě zní vybuchlé granáty. A smrtka s kosou dělá rezimé. Prochází se v bílé robě. No a my dva teď tady ležíme v zákopech proti sobě. Tak priatelia, je 10 hodín a my sa dostávame do údolia smrti, ako vidíte, 260 metrov nad morom a máme 4 hodiny na Tukliansky priesmík. Údolie smrti. Ve stovkách velikánských útoků štěstí nám oběma přálo a teď nás dělí jenom 100 kroků a je to moc či málo. Myslíme na sebe, myslíme já a ty. Co včera platilo, dneska už neplatí. Však hrůza ještě visí nad krajem. Těžké je mít se rádi, když jsme si postříleli navzájem své nejlepší kamarády.
Nevíme o sobě, nevíme vůbec nic. Vzduch krví prosycen dýcháme z plných plic. Pach smrti pod kůží je zarytý, končí se dějství prvé, ještě nám tady zbývá k prolití 2x6 litrů krve. A my míříme na sebe, míříme já a ty. Ospalí, žíznivý, hladový, vousatí. Nebe se šeří, už se blíží noc. Oči jsou těžké jako kámen. Ach, koho žádat o radu a o pomoc, když oba usínáme. Tak to si vyšlapujeme prvé kilometre. 6,5 kilometra máme úvodný asfalt. Slnečko nám peče, ale úsmev na perách a dobrá nálada zostávajú. No ale krajina je tu krásná, tichá. Hřejivá je náruč matky země a jak tak spíme, oba ve snu kráčíme. Já k tobě a ty ke mně. Já k tobě a ty ke mně. Ďalší z artefaktov oslobodzovania. Tank T-34. Jo, vzduch byl plnej boje, jak jsem tak do něj pliv. 4 v tom seděli. Ta slina byla moje Nahusto. a já byl ještě živ. A barva stejnokroje mě hřála na těle. Jo, vzduch byl plnej boje a byla neděle. Jo, to jsem ještě žil. Jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla lesklá a horká střela uprostřed mýho čela. Našla si mrchací. Zasa on the road. Že zasa na ceste sme. A zase do kopca. Jak výnimočné. Aniž by se co řeklo, a jak pekné. Smrt zjevila se Ďalší všem. deň na ceste. Aniž by se co řeklo. 7,5 kilometra zatiaľ. Svieti slnko. Rozpoutalo se peklo a Bůh si Cesta sa Jo, to jsem ještě žil. Jo, to jsem ještě žil. Pak ale přiletěla lesklá a horká střela uprostřed mýho čela. Našla si mrchací. Táto šipka hovorí, že posledná šanca pre tých slabších otočiť sa a padať domov. Lebo za 2 hodiny máme čo? Máme Duklianský pamätník a presmík je 2 hodiny 10 minút. No už by sme si mohli dať pauzu, lebo priatelia, ideme skoro 10 kilometrov v kuse. Priatelia, počkaj, 11 kilometrov, skoro 2,5 hodiny. Tuto vidíme taký krásny posed. Tak si dáme prestávku, vypneme strojovnu, pivečko, fernetík alebo niečo. Dáme trošku pauzu. Je to tak? Náš přeudatnej oddíl se v jatky proměnil. A
já se blátem brodil a o svý lásce snil. Vždyť láska měla podíl i na té smrti snad. Kdybych se nenarodil, sotva bych asi bál. Nejaké delostrelecké záležitosti. A toto je kanon. Jak svinia. Toto je teda veľký kanonisko. Dobre. Čo hovoríš, Figarko? Prvé na zabíjanie ľudí, no. To sme dobrí. Nám ide ľuďom najlepšie. A přes spáleniště, přes krvavé řeky, jdou neochvějně dál na naši právě. Srdce právověky, den před jak čas, jak pomsty hrozný vás potomky slávných ruských bohatýrů. Mohu si tu nebo před, jsme ranní hrážajícího se víru. Že přemýšlet je půldenný let, směr Praha s velikou armádou. Vracej den ze smrti a s rudou armádou nikdo nerozvratí. My směli a silní, jestli se zvedáme, budeme se a nebo spolu padneme. To bol dokot. Tak sa tu už blížime na Duklu. Vidíte pamätník. Toto sú nejaké hračky pre chlapcov a ich ego. A tam oproti nejaký SMPčkár, čo má za sebou prvé 2 kilometre. Tam vidíte pamätník. A tuto vidíte mojho kamaráda Body. Silnice končí u závoru, zvonek si píseň odbíjí, podzimní vítr zvedá semafor, ale to pohár dopí ještě jednou. Vážení priatelia, Dukliansky priesmik 502, skoro 8,5 km od poslednej prestávky a sme tu po 5 rokoch. Figaro. To je k neuvěření. Máš pekný kvet. Áno, Ty môj kvet. kvetinku sme si dali, dneska oslavujeme, takže sme takí trošku zmetení s pocitmi, že to skončilo a budeme musieť vymysleť niečo nové. Tešilo ma, že som tu s kamarádom to dorazil a som veľmi rád. No. Figaro, tak ja by som povedal tiež, tuto sa postavím. Dukliansky priesmik, dali sme to 5 rokov krásnych zážitkov. To je hlúpe, ale stalo to za to. Tí, ktorí si myslia, že to je koniec, tak nie, je to koniec iba epopéje proti prúdu, ale však my už si nejaký proti prúd ešte nájdeme.
Takže verím tomu, že sa zase uvidíme pri ďalších našich zážitkoch. Zatiaľ sa s vami lúčime a ďakujeme za podporu všetkým. Ahoj! Ahoj! Proti proudu jít hodně znamená. Nohou drása, cesta kamenná. Proti proudu jít nemůže každý z nás. Za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras zůstal sám v jiném století a ví už kam Káňa poletí. Někomu pálí oči briliantů jas. On musí zajít řenkou do borových řas. Co ví, že proti proudu jít hodně znamená. Když kůži nohou drásá cesta kamenná. Proti proudu jít nemůže každý z nás. Za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras. Proti proudu jít hodně znamená. Když kůži nohou drásá cesta kamenná. Proti proudu jít nemůže každý z nás. Za hlasem zvonu srdce dál od hlavních tras. Od hlavních tras.